Na slovenskom finančnom trhu pôsobia viacerí finanční agenti, ktorí tu majú už nejakú tú svoju históriu, svoje zázemia, spolupracujú s viacerými úspešnými finančnými sprostredkovateľmi. Prečo ste sa napríklad vy rozhodli pre spoločnosť Simplea? Ja som sa rozhodol pre spoločnosť Simplea z celkom prostého dôvodu, nakoľko ja to vnímam ako jeden z najväčších projektov v oblasti financií na Slovensku od roku 2007. A prinášame niečo nové, niečo, čo tu ešte není. Je to veľmi zaujímavé aj pre nás ako pre sprostredkovateľov, nakoľko je to nejaká nová myšlienka, nový nápad, ale je to aj veľmi lákavé pre ľudí zvonka. A je to niečo, čo nepoznajú, niečo, čo ich vie nadchnúť, niečo, čo ich vie motivovať. A ďalší taký dôležitý aspekt boli práve hodnoty. Ja som človek, ktorý si zakladá na hodnotách a práve pre mňa boli hodnoty ako férovosť, otvorenosť, transparentnosť, ale aj pro klientský prístup veľmi dôležité. To sú hodnoty, ktorými sa odlišujete od konkurencie, alebo skúste mi povedať, že kde je to gro, čím sa líšite od konkurenčných finančných agentúr? Ja si myslím, že dneska už rôzne firmy majú ten hodnotový model alebo ten koncept postavený, že sa orientujú priamo na toho klienta, že to je ako keby v takom tom ich prioritnom zámere. Ale v čom sa my akože líšime, alebo čo by som ja povedal, že je taký ten hlavný bod, kde sa líšime, je v tom, čo prinášame. Máme za sebou najväčšiu českú poradenskú spoločnosť, Partners, a na Slovensku a v Českej republike sa staráme o viac ako 700 000 klientov. A práve to zázemie z tej Českej republiky, ktoré prinášame na Slovensko, je niečo, čo tie ostatné spoločnosti tu nemajú. Na Českej centrále sa stará o nás viac ako 250 ajťákov, ktorí každý deň pracujú na tom, aby sme mali nové riešenia, inovatívne riešenia, aby sme priniesli niečo nové nadštandardné. Máme za sebou lídrov, ktorí sú pre nás inšpiráciou a ktorí vidia vždy o nejaký ten kopec alebo dva ďalej. A prinášame dokonca niečo, čo ani žiadna iná spoločnosť na Slovensku alebo v Európe nemá, a to je práve banka. V Česku už funguje a my sa snažíme práve o to, aby sme ju mali aj čo najskôr v plnom rozsahu na Slovensku. Aké benefity môžu očakávať finanční agenti, ktorí by sa rozhodli spolupracovať so spoločnosťou Simplea? Ten najväčší benefit ja vnímam v tom, že spájame dva biznis modely do jedného. Práve spájame to dobré, čo je v rámci štrukturálnych firiem, a spájame to najlepšie z poolových firiem a dávame to práve dokopy. To znamená, kombinujeme dlhoročné know-how z Českej republiky a kombinujeme to s silným leadershipom a spájame to vlastne so veľmi zaujímavou odmenou pre finančných sprostredkovateľov a spájame to s digitálnymi technológiami, tak ako je to zvyčajné v rámci tých poolových systémov. Ako vy alebo ako Simplea podporuje ten profesionálny rast svojich sprostredkovateľov? My máme v rámci Simplea 4 biznis modely. Máme tu ľudí, ktorí nám pomáhajú tú značku tvoriť, to znamená, to sme takí tí štrukturálni podnikatelia, to sme my. Máme tu silnú skupinu obchodníkov, máme Family Banker Office, to sú také to sú poradenské kancelárie, ktoré sa starajú o takúto afluentnú klientelu, a potom máme franchízy, ktoré vlastne sú také tie výkladné skrine a obsluhujú širokú verejnosť. A každý ten biznis model má svoje vlastné vzdelanie. To znamená fakt, že od asistentských pozícií až po riaditeľských pozícií kamkoľvek človeka alebo nováčika dám, tak viem, že bude o neho postarané a viem, že bude mať to správne vzdelanie, ktoré na tej konkrétnej pozícii potrebuje. Vzdelávame ľudí systematicky a práve z tohto hľadiska sme schopní dlhodobo a úspešne produkovať nových podnikateľov a osobností v oblasti financií. Viem, že skupina Partners cieli alebo sa sústredí na tie dlhodobé ciele. Aké sú tie vaše v rámci Simplea? Ja som bývalý hokejista, to znamená, že ja pochádzam z takéhoto športového prostredia a v biznise som zistil, že vrcholový šport a vrcholové podnikanie majú strašne veľa spojitostí a v kariére som sa dostal v čase do takej slepej uličky, to znamená, že som uvažoval o nejakej zmene
a práve vtedy mi prišla veľmi zaujímavá príležitosť a prišla mi príležitosť ísť podnikať do finančných služieb. A ja som práve presvedčený o tom, že moja úloha je takúto príležitosť posunúť aj ostatným ľuďom, nakoľko som presvedčený o tom, že dobrých príležitostí človek v živote neostane veľa. A cieľom mojím a Simple ako také je na Slovensku vybudovať veľkú firmu. A tým pádom zvyšovať životný štandard nie len našim klientom, ale aj práve ľuďom, ktorí do tejto firmy prídu. Simple ako mladá spoločnosť, ktorá pôsobí na finančnom trhu, vstúpila na Slovensko v roku 2021, ale môžeme ju nazvať stále silným hráčom, keďže má za sebou najväčšiu finančnú skupinu Partners v Čechách. Ako hodnotíte súčasnú pozíciu Simplea? My máme na starosti expanziu našej matky, poradenskej spoločnosti Partners, na slovenský trh. V Česku a na Slovensku staráme asi 700 000 klientov a práve prinášame na ten slovenský trh niečo, čo tu ešte není, čo je výnimočné, čo je zaujímavé. A ja vnímam tú našu pozíciu, alebo keby som mohol tú našu pozíciu prirovnať, tak by som ju prirovnal k smartfónu. V tých začiatkoch, kedy tie smartfóny na ten trh prišli, tak nie každý vedel, čo s tým spraviť, hej? Že, alebo možno sa to bál využiť, možno tomu úplne nechápal, ale tí ľudia, ktorí pochopili, akú pridanú hodnotu ten smartfón má a čo s tým smartfónom vedia spraviť, tak z toho neskutočne ťažili. A podobne vnímam nás aktuálne na slovenskom trhu. Sme 4. rok na Slovensku, postupne si budujeme meno, získame nových klientov a hlavne budujeme si dlhodobé obchodné vzťahy. Tak asi ako všetko, tak aj finančný trh sa každým dňom naozaj veľmi mení. Ako sa Simplea prispôsobuje meniacim sa trendom a potrebám svojich klientov? Simplea sa prispôsobuje veľmi ľahko týmto trendom, nakoľko máme skvelú platformu, do ktorej viete naliať. Hej. To znamená, že akýkoľvek trend, akákoľvek inovácia aj príde, tak ten náš systém je to schopný zvládnuť a zapracovať. Dneska je 100%, alebo dneska je všetko 100% digitálne a k tomu záloha na cloude. Pracujeme s najmodernejšími systémami, ktoré vlastne tým poradcom pomáhajú od toho prvého kontaktu s tým klientom, od vlastne prezentačného systému, ktorý je úplne digitálny, až po prípravu tých portfólií, kde napríklad využívame systém, ktorý poradcovi, aj keď je úplne nový, pomôže vyskladať investičné portfólio tak, ako by vyskladal profík. Takže neexistuje, že by sa práve aj nový človek nevyznal, alebo by sa pomýlil. A tú najväčšiu pridanú hodnotu vnímam v servisných nástrojoch, ktoré nám neskutočne uľahčujú sa starať práve o tých klientov. Dneska strašne veľa vecí funguje automatizovane. Systém práve nám pomáha udržiavať portfólia klientov na čo najaktuálnejšom stave. Ako by ste motivovali potenciálnych finančných sprostredkovateľov? Pre koho je táto pozícia vlastne vhodná? Tých potenciálnych spolupracovníkov by som rozdelil do 2 skupín. Prvá skupina je tá, ktorá vlastne ešte v živote na finančnom trhu nepodnikala. A tí by som práve motivoval tým, že máme dneska vytvorenú platformu, ktorá ich vie práve podnikať naučiť. To znamená, máme tu systém, ktorý je dlhodobo overený, máme tu dlhoročný know-how, máme tu skvelých lídrov a ľudí, ktorí práve na to finančnom trhu už pôsobia, tak pre nich máme pripravené niečo nové, niečo zaujímavé, čo tu ešte na slovenskom trhu není a práve vedia byť toho súčasťou, vedia niečo spolu vytvárať, čo z dlhodobého hľadiska bude mať hodnotu. Ďakujem vám veľmi pekne a prajem vám veľa úspechov. Ďakujem veľmi pekne.